Chceš 10 eur na obed? Objednaj si cez aplikáciu Nitro. Tak a jednoducho sa u nás pekne usadíš, naskenuješ kódik a stiahneš aplikáciu. Tak a po registrácii si založíte platobný profil a ideme na to. Klikneš na tlačidlo Objednajte si, vyklikáš si svoj obed alebo večeru, klikneš na prehľad objednávky a hotovo. A obsluha ti jednoducho za krátky čas tvoju objednávku prinesie. A aké má aplikácia pre teba benefity? I hneď pri stiahnutí aplikácie dostaneš 10 eur kredit. 1 kredit rovná sa 1 euro. 10% cashback a to znamená to, že pri každej platbe získáš naspäť 10% zo svojej platby v kreditu. A na čo slúži kredit? Kredit vieš využiť až do výšky 90% na zakúpenie eventov alebo našich služieb, alebo až do výšky 60% ho môžeš použiť jednoducho v našej reštaurácii. A naša ponuka znie: